A v tejto chvíli bola cena primátora Bratislavy s podtitulom Cena trojročných žrebcov odštartovaná. Kto pôjde do vedenia, zatiaľ je to s číslom 7 Honor of Gracie, ale koniec najnižšími číslami. Zdá sa, využijú tú výhodnú stopu. Teraz Nukleus mal veľké problémy a v jeho sedle Mark Anthony Giles. Odstredivá sila ho vyniesla, ale Mark Giles to usedel, takže v oblúku pri jazdeckých oddieloch je vo vedení Nukleus. Potom je tam Funny Valentine, So Fantastic, Ramblin' Scout, ale vo vedení stále Nukleus. Na druhé miesto sa teraz prepracoval Arcibaldo, potom je tam Funny Valentine, takže prvý je Nukleus, na druhom mieste nie Arcibaldo, ale Honor of Gracie, ktorý teraz práve vo farbách Boris Břeclav prechádza do vedenia v závese. Je to Funny Valentine s Dušanom Andrésom, tretí je Nukleus, potom je tam So Fantastic, favorizovaný Maribor zatiaľ na chvoste. Tak bude mať Jirka Chalúbka čo robiť, aby pred vbiehaním do cieľa si vypracoval nejakú slušnú pozíciu na útok. Ten teraz trhák podniká Funny Valentine s Dušanom Andrésom. Honor of Gracie je na druhej pozícii, potom je tam už favorizovaný Arcibaldo. Takže do cieľovej rovinky na prvom mieste zatočil Funny Valentine, za ním v závese Arcibaldo, Honor of Gracie, stredom dráhy sa snaží aj Age of Jape, tak toto bude napínavý súboj zatiaľ. Funny Valentine odoláva, ale Age of Jape nastupuje pod Jeanom Pierom Lopezom. Age of Jape, Funny Valentine, Ramblin' Scout alebo Arcibaldo, Arcibaldo tretí. Takže hat-trick pre Jeana Piera Lopeza.